Nazdar, slúchaj sem, ty si znal, že na týždeň je Stužková? Ciprej, ja zapomnil, slúchaj, ty máš obleť? Však my sme ani necvičili. Čo necvičili, ale deň predtým je písomka zo Slovíny. A znáš dobre, že keď chceme, že vytred náš šlata, musíme dať čo znať. Slúchaj, odvolaj všetkých, útre ráno v škole cvičíme. Dobre, čau. No, serus. Hodiny vlastne. Slovínu, maticu. Ahoj. Ahoj. Musíš udrieť. Ahoj. Čau. Ahoj. Odgumuj. No, poďme ku telocvični. Dobre, poďme. Poďme. No co na co sme sa tu stretli? Bolo by lepšie sa učiť v tebe. Ty ho búzo, zná čo robí. Slajte ho. Co si praska? A čo som povedal, tak dolu. Rásťo, vypráve slova po Bohu. By byli na pizby. Dobre, stačí. Maxim, to bol Hviezdoslav. Slovenský básnička? Po slovensky. Básnik? Dobre. Majkut, koľko je 11 krát 3,50? 3,5. Dobre. To nemá zbytnič. No a čo? Mi treba vypočítať, keď zaplatím za obedy. Dobre. To nemá zbytnič. No a čo? Słuchajcie, to jedno to nie damy. Ja sobie tiež myslím, že to nedáme. To nedáme. Kam som ale čemu znám, słuchajcie. Dobre, vy dvojo idete tam a vy tam. Na to, co máte robiť, hej? Rozumieno? Dobre, ideme. Dobré ráno. Kto chýba? Pavel. Zase. Ešte. Jasne. Tak, zošity si otvoríme. Ja si dám papier. Papier si vyberieme. Erik. Dobre, teraz na papier napísať.
Po slovensky, Rastio. Dobre. Ja mám veru do fixku. Dobre. Nie no. Vyzerá ako papierníctvo. A píšeme. Vážny, prítomný. Marek, píšeme. Nemám veru. Preto jaký? Nino. To mám písať? Sme Nino? 2 ešte. 2. Ďakujem. Stretli sme sa tu. Tak. Výročie založenia 4. A. Hotovo. Všetci sme sa zišli 1. septembra 2013. Ako? Nesmiem. Všetci sme sa stretli. To stačí už, ne? Nie, buď múdry. Čo už máme pol strany? 1. septembra 2013. Rýchlo, rýchlo! Som go otvor! Kde je? Kto ju zobral? Ukradli mi triednu knihu. Kde mám auto? Pane Bože. Kde je? Čo to má byť? Keď chcete vidieť triednu knihu a auto, stretneme sa v lese pri Altáne. No kde je tá triedna kniha, mládež? Tak. Triednu knihu ideme zapečatiť, lebo o týždeň je Stužková. Musíme sa na ňu poriadne pripraviť, aby sme sa nehambili. Takže týždeň bude bez známkovania, bez účasti na hodinách. Budeme len cvičiť, cvičiť a cvičiť. Aby sme si boli istí, že nikto neporuší pravidlo o neučení sa, tak poprosím Rastia, aby to naozaj zapečatil tak, že je to uveriteľné.
Názdak toho, na zdravie. Na zdravie. Ale zase mladý na prehry. Zdravie. Nekrmte nás tým, Zdravie. aj tak sme stále frajeri. Zdravie. Výroky železných mužov zhrdzaveli západnú hrdzou. Na Stužkovú. Hľadíme stále pravde priamo na pery. Chcem to len neutnúť od dverí. Už hľadíme stále pravde priamo na pery. Ja doma. Aj tak sme stále frajeri. Aj tak sme stále frajeri. Stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri. Stále tí istí frajeri. Tento ľahký úsmev nič už len tak neskrytý. Aj tak sme stále frajeri. Tento ľahký úsmev nič už len tak neskrytý. Aj tak sme stále frajeri. Pod pásom bolí každý úder zvlášť. Svet nie je taká plitká mláka, ako sa ti zdá. Prvýkrát je každou fackou trochu iný sme. Do života drahé zápisné